Pekne, nakoniec to dopadlo dobre, desina sa splnila, ak sme si predsavzali 7. miesto. Akurát teraz ma trošku hnevá možno, že ten prolog, že mohol byť o nejakú tú sekundičku lepšie, ale tak to si môže asi každý povedať. Nakoniec myslím si, že môžem byť spokojný s predvedeným výkonom. No dnes to bola veľmi komplikovaná etapa, spadol si, musel si meniť bicykel, neviem, či si aj defekt nemal, čiže bolo to veľmi, veľmi také, že ako keby všetko hralo proti tebe, ale napokon sa to obrátilo. Áno, vyplietol mi Daniel Turek v úniku, obzeral sa koleso, mi ho rozhodil, musel som ho meniť, lebo mi to šuchalo o brzdu. Akurát som chcel meniť hneď, ak sme vošli tu na hlavnú cestu, na širokú z úzkej cesty, dostal defekt kuli, tak musel som čakať, potom som vymenil ja. Nakopli to zase na Terezíne, kde sa robili skupinky, ja som ostal v kolóne, rozhodkyňa mi odstavila aj kolónu, potom mi chalani pomáhali, aby ma dostali do peletónu, oprel som to v točke trošku viacej a ušmyklo mi predné koleso, kde som zase spadol a musel som meniť bicykel, lebo som zlomil páku a myslel som si, že už to nedobehnem, že tá snaha zo začiatku etapy bude na zmar, ale našťastie to sa tak skončilo veľmi dobre. Bol to strašný boj, už som mal dosť, jak sme išli traja odidení, potom nás došli, videl som, že sa tam sformovala 6-členná skupina, hovorím si, že skúsim nastúpiť a zabojovať o tú prémiu, nastúpil som, ale k 6 sa točili, bolo to tak bočný vietor do protivky, nemohol som ich zísť, ale si hovorím, že nemôžem teraz vymeknúť, že dojdem ich a chvíľku si ho razím a začnem s nimi striedať, našťastie sa mi to podarilo, ale tam som išiel úplne na doraz, myslel som, že už vyplujem dušu. No a tá prémia sa ti podarila v pohode, alebo bol tam veľký boj o tú prémiu, ktorú si vyhral? Tak bol veľký boj, lebo aj ten z Kolsu jazdec Vasiliuk aj Kustor boli tesne za mnou, takže každý sa snažil získať sekundy, bojovalo sa tu celé preteky o sekundy, takže nebolo to jednoduché. Oprel som to v zákrute a našťastie mi to vydalo. Trošku mi pomohol aj Daniel Turek, musím sa priznať. Teda celkovo 7. miesto, dá sa povedať, že to bol taký vrchol, alebo prvý z tých vrcholov sezóny. Dá sa povedať, že máš naozaj dobrú formu, že to naozaj dobre dopadlo celé. Áno, mal som niekde aj krízu, jasné, že to človeka zasyne pri takých dlhých etapách, ale bojoval som a vedel som, že z toho domáce preteky musím sa snažiť. A dopadlo to dobre, môžeme byť len spokojní, aj chalani ostatní sa snažili, včera bol Martin Maďar v úniku, bolo nás vidieť na to, aká tu bola silná konkurencia a myslím si, že sme predviedli solidný výkon. Pre teba to boli najlepšie preteky v tej prvej kategórii? Boli, no ešte ten Šaržach minulý rok, myslím si, že tam som mal aj trošku lepšiu formu, tam rozhodla za tímová časovka, takže tiež neviem, či som nebol náhodou 7, tiež som mal 7. miesto, takže je to vyrovnané. Takže na budúce ešte skončí lepšie.